komory a odborov sestier a porodných asistentiek na Slovensku, je treba povedať, že k dnešnému dňu je v hromadných výpovediach 1000 sestier a porodných asistentiek a v najbližších dňoch im vypršia výpovede lehoty. To znamená, že je na mieste otázka, čo bude od 1. februára 2016 v slovenských nemocniciach. A na tieto otázky nám odpovie prezidentka Slovenskej komory sestier a porodných asistentiek magistra Júlia Lázarová, predsednička odborového združenia sestier a porodných asistentiek magistra Monika Kavecká. Dobrý deň. A máme tu takých zástupcov z jednotlivých nemocníc, takže nech sa páči, dávam slovo na úvod prezidentke Lázarovej. Vám všetkým príjemný dobrý deň. Ja by som si dovolila na úvod v podstate zhrnúť tému, kvôli ktorej sme dnes zvolali toto stretnutie. Je to odchod slovenských sestier z nemocníc. Tak ako tu bolo povedané, koncom januára, to znamená 31.1. vypršia výpovedné lehoty prvým sestrám, ktoré podali hromadné výpovede v nemocniciach v Žiline, v Trnave, v Prešove a v Bojniciach. Napriek tejto skutočnosti musíme konštatovať, že minister zdravotníctva nerobí nič preto, aby zabránil tej situácii, ktorá nás čaká od 1. februára. To znamená, nebude možné poskytnúť starostlivosť našim pacientom minimálne v týchto nemocniciach. Namiesto toho, aby minister riešil túto situáciu, nerobí nič. Namiesto toho, aby sa snažil riešiť situáciu dialogom, vystupuje invектívami voči sestrám a porodným asistentkám a my sa musíme vážne zamyslieť nad tým, že či je vôbec snaha riešiť túto situáciu, akým spôsobom bude zabezpečovaná pacientom zdravotná starostlivosť. Určite si pamätáte, kvôli čomu sestry výpovede podali. Je to kvôli požiadavkám, nenaplneným požiadavkám v deklarácii, kde sme žiadali dostatok zdravotníckych pracovníkov v zdravotníckych zariadeniach. Všetci dobre vieme, že sestier na Slovensku je akutný nedostatok už niekoľko rokov. Opakovane o tom hovoríme, nikto túto situáciu nerieši. Namiesto toho, aby sa robili opatrenia na to, aby sme sestry zastabilizovali v systéme, to znamená vytvorili dobre pracovné podmienky a samozrejme aj podmienky na vzdelávanie, sa tu riešia úplne iné nepodstatné veci a my hovoríme, že sestry sú pilierom slovenského zdravotníctva. Takže treba si uvedomiť, že od 1. februára 2016 bude vážne ohrozená zdravotná starostlivosť o našich pacientov. Ja teraz odovzdám slovo pani Kaveckej, aby vás oboznámila bližšie so situáciou. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Skutočne táto situácia nie je jednoduchá. My upozorňujeme na to, že stav slovenského zdravotníctva je tak vážny už niekoľko rokov. Skutočne niekoľko rokov slušne vyjednávame, snažíme sa rokovať, iniciujeme tieto rokovania. Domáhame sa stretnutí na ministerstve, avšak 4 roky prázdnych slov a sľubov vyústili do nešťastného zákona a nešťastnej situácie, pretože sestry boli zahnané do kúta a svoju situáciu bohužiaľ museli riešiť takto. Prosíme slovenskú verejnosť o trpezlivosť. Táto situácia je síce nepríjemná, ale my ako sestry to nevieme ovplyvniť, pretože skutočne tá vyjednávacia pozícia je na strane ministerstva a na strane vlády, nie na našej strane. Nechceme, aby tento náš boj bol spolitizovaný tak, ako avizovalo Ministerstvo zdravotníctva, Asociácia štátnych nemocníc. Žiadame ministra zdravotníctva a vládu Slovenskej republiky, aby riešili konkrétne túto vzniknutú situáciu, neosočovali sestry, aby nezneužívali tieto fakty, ktoré sú na politický boj, ale aby riešili vzniknutú situáciu, pretože naozaj tá situácia nie je jednoduchá.
ale sestry sa uchýlili k takémuto kroku preto, aby poukázali na dramatickosť situácie, kedy naozaj nám ubúda sestier a pôrodných asistentiek tak dramaticky, že napríklad na budúci rok z registra nám môže odísť 2600 sestier, pretože sú už v dôchodkovom veku. Skutočne celé zdravotníctvo v ponímaní povolaní sestra je postavené na priemernom veku 50 a viac. Viete veľmi dobre, že vyšla tlačová správa Rakúska, kde v Rakúsku pracuje 23 000 slovenských sestier a pôrodných asistentiek. Takéto nenormálne číslo. Ale pracujú za takýto plat čisto. Pán minister, keď uvádza platy, priemerné platy vo fakultných nemocniciach, vážená verejnosť, sú to platy v hrubom, nie v čistom. Toto má rakúska sestra v čistom, ktorá je pôvodom zo Slovenska. Bohužiaľ, naše sestry sa starajú o rakúskych občanov a o nás sa už nebude mať kto postarať. A túto dramatickú situáciu najlepšie vidia naše kolegyne, ktoré sa neboja o to, či budú mať plat, ale boja sa o to, že 695 eur hrubo nenamotivuje tú sestru, ktorá je v Rakúsku, aby sa vrátila na Slovensko. Skutočne toto nie je systémové riešenie pre slovenské sestry a pôrodné asistentky. Pre všetkých zdravotníckych pracovníkov. Sestry a pôrodné asistentky a všetci zdravotníckí pracovníci zabezpečujú 80% zdravotnej starostlivosti. Je to tímová práca a skutočne bez toho počtu sa nedá vykonávať kvalitná zdravotná starostlivosť. Kvalitná. Netvárme sa, že zabezpečíme starostlivosť. A už vôbec nie krízovú. Krízová sa dá zabezpečiť tak na 3 dní. Skutočne my potrebujeme systémové riešenie. Potrebujeme, aby sme sa dohodli s ministerstvom, aby ministerstvo riešilo túto situáciu. Ďakujem veľmi pekne. A nech sa páči priestor na otázky. S tým, že predstavím ešte jednotlivé nemocnice a ich zástupcov. Po mojej ľavej strane je pán Miroslav Vlk za Žilinskú fakultnú nemocnicu, po pravej strane pani Beata Čonková za Prešovskú fakultnú nemocnicu a pán František Náno za Trnavskú fakultnú nemocnicu. Nezobrali sme aj ostatní z priestorového hľadiska. Nech sa páči. Aby som sa chcela opýtať, sestry, ktoré výpovede stiahli, museli zaplatiť tú pokutu 3300 eur. A druhá otázka, ktoré oddelenia budú v nemocniciach, ktoré vás ohrozené od februára? Ďakujem. To, ktoré sestry stiahli, výpovede my vlastne ani nevieme. Čiže vlastne nemalo sa ako riešiť tá vaša druhá časť otázky, keďže nám vedenie nemocníc nepovedalo, ktoré sestry stiahli a tie sestry, ktoré by aj stiahli, nedisponujú žiadnou písomnosťou o tom, že či stiahli, alebo v akom režime vlastne pokračuje ich pracovný proces. Takže nemôžeme sa baviť o číslach, ktoré nevidíme. A ďalšia otázka bola čo? Ktoré oddelenia budú v nemocniciach ohrozené od februára? No, najdôležitejšie oddelenie budú skutočne akutné a bohužiaľ, ako tam sa to nedá vyriešiť. Ako tých sestier nie. To sú špecializované pracoviská, kde je na výkon povolania nutná špecializácia v danom odbore a na to vlastne bohužiaľ došlo na naše slova, že sestier nie. Nech sa páči ďalšie otázky, denník Pravda. Som chcela, aby ste nám bližšie popísali pracovnú politiku, čo to vlastne bude znamenať, keď tam nebude zabezpečená tá zdravotná starostlivosť konkrétne. Ja nechcem strašiť slovenského pacienta. Skutočne nechcem strašiť. Viete, my riešime iba teraz vzniknutú situáciu, že odchádzame. Zabezpečiť starostlivosť. Tieto otázky, prosím vás, položte ministrovi zdravotníctva. Ako zabezpečí, keď tých sestier tam nebude? Proste špecializované sestry tam nebudú. A nebude na tú kontinuálnu starostlivosť zabezpečené. Tam sa nemôže vyčleniť, ako u lekárov to bolo, že jeden lekár zastreší napríklad 100 pacientov v službe. Pretože tú ostatnú starostlivosť vykonávajú sestry. Tú stabilizačnú, tú observačnú a tieto všetky veci. To sa nebudeme k tomu ani rozvádzať, lebo slovenská verejnosť aj k tomu nerozumie. Skutočne my nemôžeme strašiť slovenského pacienta. A nemá to pochopil.
Ak dovolíte, ja ešte jednu vec ešte k tomu poviem, keďže sme boli svedkami dvojmesačného boja, respektíve mediálneho boja zo strany ministerstva zdravotníctva a nič neriešenia podstaty veci, sme presvedčení o tom, že teraz je riešenie na strane predsedu vlády, keďže myslíme, že ministerstvo zdravotníctva zjavne nezvláda túto situáciu, takže vyzývame naozaj predsedu vlády, aby sa ujal riešenia tohto problému. No, predseda vlády rieši utečencovanie zdravotníctvom, na otázku o zdravotníctve neodpovedal. Ja mňa by zaujímalo, keby ste z tých nemocníc povedali, že čo sa tam vlastne teda stane, ak tie sestry dajú tie výpovede. Čo sa tam bude reálne diať? Popíšte. Tak napríklad u nás Žiline podali hromadné výpovede sestry najmä z akútnych oddelení, ako je ARO oddelenie, kde je to 100%. Potom sú to jednotky intenzívnej starostlivosti, sú to operačné sály, inštrumentárky, teda operačné sestry. Ďalej je to novorodinecké oddelenie gynekológie. Ja vám poviem taký príklad, napríklad zára oddelenia, kde z 20 sestier 19 podalo výpoveď. Máte tam najviac pacientov, tam sú všetci v kritickom stave, sú ťažké pacienty po operáciách a podobne. Tak neviem si fakt predstaviť, ako sa o tých pacientov bude starať. No dobre, čo sa stane? Jeden deň neprídu do práce. Už toto neopujme, my prvému druhý končíme, pokiaľ sa my nebude diskutovať, pokiaľ nás ministerstvo nebude chcieť tie ženy, respektíve sestry odchádzajú. My sme na to pripravení, že odchádzame z nemocnice. A u vás? Tak ja za predpoklad môžem povedať, u nás sme plne rozhodnutí vydržať, kým posledná sestra, ktorá dala výpoveď, sa nevráti a ministerstvo nezačne s nami rokovať, my nemáme sa o čom baviť. U nás momentálne vo výpovediach podľa našich by sme dali 396 výpovedí. Reálne na naše miesta našli 22. A máme tiež ARO, operačné sály, chirurgia, traumatológia, gynekológia, perinatologické centrum, novorodenecké. No dobré, mne to celé prípadne, ako sa to hrá taká hra, že kto vydrží dlhšie, hej? Či vy pustíte do gatí, alebo ako to bude. No dobré, keď vydržíte, tak to fakty ako prestávajú srandu. Toto nechceme takto dramatizovať. No, Skutočne tak tie sestry sa plne rozhodli same od seba, že idú na úrad práce. Idú na úrad práce, to si oddychnú, načerpajú síl a nájdu si prácu, ktorá si myslím na Slovensku je hlboko poddimenzovaná, ale v iných krajinách alebo v súkromnom rezorte veľmi motivačne dobre pripravená. Ja by som to zhrnula tak, že ak tomuto štátu nezáleží na nás, tak nám potom asi nebude záležať na tom, akým spôsobom bude fungovať zdravotná starostlivosť na Slovensku. Ako môžeme konkurovať tomu? Môžete aj na vás povedať? Ja by som ešte za Trnavu tiež povedal, my sme v podstate odovzdali 106 výpovedí k 30. novembru a ďalej sme potom ešte pridávali ďalších 7 výpovedí. Doteraz vieme, že približne niečo vyše 70 nás stále zostáva. Tá štruktúra výpovedí je asi taká, že v podstate veľká väčšina sestier z ARA odchádzajú sestry, takmer polovica z gynekológie, ešte takmer 2/3 odchádzajú z neurológie a okrem toho aj kompletne končí krčné oddelenie a takisto bude určite redukovaná aj operatíva, keďže v podstate nejaká časť aj z sestier, ktoré pracujú ako anesteziologické sestry na operačných sálach, tiež končia. A v podstate tá situácia aj u nás na oddelení je taká, že už teraz, keď vlastne musíme vyčerpať nadčasové hodiny, ktoré máme odpracované, tak to vychádza tak, že mnohé sestry majú odpracované viac ako mesiac dopredu a tento mesiac musia celý vyčerpať. To znamená, že niektoré boli už teraz celý mesiac doma a v podstate od 1. februára veľká väčšina sestier z ARE odchádza. Už teraz sú nahrádzané sestry u nás na ARE z iných oddelení sestrami a v podstate
veľká časť tých sestier, ktoré odídu, sú sestry špecialistky, takže jednoducho zabezpečiť adekvátnu zdravotnú starostlivosť u nás bude, ak pri najmenšom problematické, ak nie nemožné. Aspoň teda, čo sa týka tej akútnej starostlivosti. Okrem toho je jasné, že aj mnohí lekári začínajú mať obavy o svoje miesta, pretože tým, že sa redukujú počty sestier a tým, že tým pádom nebudú môcť prijímať toľko pacientov, koľko doteraz, tak tým pádom možno nebude potrebné ani toľko lekárov, koľko je tam teraz a tým pádom aj oni môžu mať obavy o svoje zamestnanie. Ešte sa chcem opýtať, hrozí napríklad aj zatvorenie niektorých oddelení? V tejto otázke zatvorenia oddelení by sme sa veľmi neradi vyjadrovali. Z titulu toho, že sestrám, keďže sú naozaj pod obrovským tlakom, sa jednotlivé manažmenty nemocnic vyhrážajú, že oddelenie zatvoria. Nám, keď je to potom odprezentované, a tak ako sa stalo aj v minulosti mediálne, pani prezidentka povedala, že áno, povedali v Trenčine, že zatvoria oddelenie, čo dementovalo ministerstvo a opäť zaútočilo na sestry, že klamú. Nie, nebudeme sa k tomu vyjadrovať. Toto všetko je parketa ministerstva zdravotníctva a vlády Slovenskej republiky. Ak vláda sa rozhodne, alebo ministerstvo, že pozatvára oddelenie na základe toho, že nie je sestier, je to na nich. Ako my sa k tomu vyjadrovať nebudeme. Sestry sú rozhodnuté, v februári odchádzajú. Mareková, televízia Markíza. Viackrát ste spomínali, že minister, odkedy sestry podali výpovede, tak nič nerobí. Faktom je, že robí, ale niečo iné, ako by ste si predstavovali. Presvedčil podľa slov jeho tlačového stovky sestier, aby tie výpovede stiahli. Ako vnímate tento jeho úspech pri dosahovaní svojich cieľov, aj možno ako sebareflexiu nejakú? Ako to vnímate, že sa mu to podarilo? No, my si nemyslíme, že presvedčil sestry. My si myslíme, presne tak, my si myslíme skôr, že tie sestry podľahli tomu tlaku zo strany manažmentov nemocníc, že im boli slúbené rôzne benefity, ja neviem, osobné príplatky, alebo vianočné príplatky, alebo neviem čokoľvek. To sú proste to sú také... To sú nástroje moci, ktoré majú. Dobre, ale o čom to svedčí? Ako to má verejnosť vnímať, že sestry podali výpovede a potom sa vzdajú a niekto ich presvedčí na nejaké vianočné príplatky? Ako to máme vnímať? Viete, zoberte si, že ako podali sestry výpovede, v každej jednej nemocnici vyšli inzeráty s motivačným nástupným platom 1050, 970, príplatok náborový. Tak skutočne si sestry povedali, ak máme podať výpovede, aby sme sa opäť zamestnali za vyššie platy, tak to urobme. Ako, zoberte si, je nelogické, čo ministerstvo robí a je to až zarážajúce, že na jednej strane upraví návrh zákona, ktorý teda už prešiel v platnosť, do takej podoby, že nástupný plat 695 eur v hrubom a potom vyjdú inzeráty, kde ponúkajú 1050 alebo 970 eur nástupný plat novým sestrám. Kdežto, pozrime sa na to, koľko tých sestier už do toho systému prišlo. Viete, máte výpovednú lehotu 2 mesiace zo zákonníka práce preto, aby ste mohli nahradiť toho pracovníka. Ale v tých nemocniciach ani percentuálne nenašli, 1% nenašli tých pracovníkov. Nie sú tam. A to už boli poddimenzované tie nemocnice predtým, ako sestry podali výpovede. Dlhodobo neriešiteľný stav sa rieši takýmito náplasťami falošnými. Dobre, ale teda v tých konkrétnych nemocniciach, kde sestry stiahli výpovede, tie konkrétne sestry podľa vás dosiahli pre seba, čo chceli? Alebo... No to my nevieme, ale nevieme ani kto. A ako je možné, teda možno, lebo možno ináč sa spýtam, ako je možné, že nie sú schopné postaviť sa za vyšší cieľ a za väčšiu skupinu, než sú oni samé? Ak môžem ja za Prešov, my máme konkrétnu kolegyňu, ktorá bola stiahnuť výpoveď a v zápätí na to na novú výpoveď podala. Nakoľko, ak to mám tak povedať, dospela k rozhodnutiu, že urobila chybu tým svojim stiahnutím výpovede. Čiže pokiaľ sú ľudia, ktorí išli s nami do toho, bohužiaľ nastali situácie, ktoré oni svoje rozhodnutie urobili to, čo urobili. My nikoho nemôžeme súdiť, to nie je našim cieľom. Ale ide o to, že tie sestry urobilo rozhodnutie a u nás je ešte 340 sestier, ktoré si pevne za tým svojim rozhodnutím stojí.
A máme rozhodnutie, stretávame sa s nimi a vieme o tom, že chcú vydržať do konca. Je teraz čas, aby nastalo rozhodnutie na druhej strane a povedali, čo chcú robiť ďalej. Nie je na nás, my sme pacientov neopustili. U nás máme deklarované, že zamestnanci budú mať preplatené dovolenky na čas. Čo to znamená? Že tí ľudia nemôžu vyčerpať dovolenku kvôli tomu, že ich nemajú kým nahradiť. Dobre, a ešte posledná otázka v tejto veci taká širšia. Ako spätne vnímate svoje kroky za posledné roky, možno 4-5 rokov? Predsa len bola tam nejaká petičná akcia, úspešná, verejnosť vás podporila, stanovačka pred úradom vlády, billboardová akcia, teraz výpovede. Stále ste nedosiahli, čo ste chceli. Kde je chyba? V čom je chyba? Práve preto, že sme asi boli veľmi slušné a nevyvinuli sme dostatočne ten tlak. Ten tlak vlastne spel k dnešnej situácii, kedy reálne sestry z nemocníc odídu. Keďže sme rokmi sa presvedčili o tom, že slušným vyjednávaním a argumentovaním nedosiahneme nič. A v neposlednom rade treba spomenúť aj to, že na vyjednávanie je potrebný aj dialog, ktorý tu v podstate ani nebol. My si predstavujeme vyjednávanie formou dialogu, nie monológu, takže to určite záležilo takisto. Dnes je podstatné to, že z 9 nemocníc Slovenskej republiky sestry podali výpovede. Nemyslíme si, že je podstatné v akých počtoch, pretože v jednej nemocnici aj 7 sestier môže vážne ohroziť chod nemocnice, keď sú to napríklad sestry z operačných sálov, špecialistky, ktoré nenahradíte. Čiže my sa nemusíme baviť o počtoch. Počty nie sú vždy dôležité. Dôležité je to, z akých oddelení tie sestry sú, že sú to sestry z 9 nemocníc na Slovensku a pevne veríme, že budú aj ďalšie. To je podstatné. A nemáte pocit takticky, že oslabujete citlivosť verejnosti pri tejto téme? Predsa len, keď neustále tlačíte a nedosiahnete výsledok, nemáte pocit, že už ľudia budú apatickí a už budú mať náhaku to, čo sa snažíte dosiahnuť po toľkých neúspešných pokusoch? Ja k tomu zaujímam stanovisko. Skutočne rok 2011 prevedel to, že sestry ostali pri pacientom. Že nešli teda tou radikálnejšou cestou. Proste zabezpečili tú starostlivosť a zmiernili tú traumu, ktorá bola v roku 2011. A skúsili sme, že teda v demokratickej spoločnosti slušným správaním, argumentáciou, faktačnými pripomienkami a preukazovaním čísiel a faktov dosiahneme to, aby nastala zmena a aby sa to zdravotníctvo, to choré zdravotníctvo začalo liečiť. Avšak tu došlo iba k tomu, že sme zastrašované, podceňované, klamané, podvedené a jednoducho ak verejnosť, my to robíme pre verejnosť, nie pre seba, ak verejnosť toto nechápe a je krmená ministerskými rečami o tom, že sme zobrali pacienta ako rukojemníka, to nie je pravda. V nemocniciach ostávajú lekári. Sestry toto urobili pre pacienta, pretože ani jednej sestre nepomôže, keď sa hneď navýši plat a keď tam bude sama, pretože tú starostlivosť nedokáže poskytnúť. Nemôže sa v dnešnej dobe starať jedna sestra o 30 pacientov. To je horor, to nie je starostlivosť. A v tom horore hrá hlavnú úlohu pacient. A my sme pacienti. Aby som to zhrnula, v súčasnosti chyba na Slovensku podľa priemeru Európskej únie, to sme hovorili, takmer 12 000 sestier. Reálne chýbajú tie sestry. Ak 1000 odíde, ďalšia 1000 odíde, bude chýbať 13 000 sestier. Ak odídu sestry do dôchodku tohto roku, aspoň 2000 určite, pretože nad 3000 ich je v dôchodkovom veku tohto roku, tak tu máme naozaj vážny nedostatok sestier. Bez ohľadu na to, že či to bude v 1., 2., 3., 4., 5. nemocnici. Tu máme nedostatok sestier na celom Slovensku. Nedostatok sestier je v celej Európskej únii, pretože celá EÚ trpí nedostatkom sestier. Do roku 2020 bude v EÚ chýbať takmer 500 000 sestier. Čiže to nie je iba problém Slovenska. To má minister pravdu, ak toto hovorí. Ale problém je, že každá z krajín EÚ to rieši.
U nás to nikto nerieši. Čiže tu je ten hlavný problém. Že pred touto otázkou, pred týmto problémom sa tu zapárajú oči a dlhé roky. Čiže Ja by som chcela ešte podotknúť to nahrádzanie sestier záchranármi. Máme informácie od záchranárov, ktorí dostali dôvod, ak išli pracovať na tie akutné oddelenia. Ako sa na to pozeráte a čo to môže priniesť? Sú tieto adekvátna náhrada za sestru špecialistku na áre? My sme upozorňovali na to, že v jednotlivých nemocniciach sú sestry na urgentných oddeleniach, to znamená akutných, to sú blízky ára, že sú nahrádzaní záchranármi a že toto nedovoľuje naša legislatíva ani európska legislatíva. Záchranár je síce zdravotnícky pracovník, ale záchranár nie je školený na poskytovanie ošetrovateľskej starostlivosti. To znamená, on je školený a jeho vzdelávací program je zameraný na poskytovanie prednemocničnej zdravotnej starostlivosti, na záchranu života, to znamená zabezpečiť základné vitálne životné funkcie, akútne zabezpečiť a odozdať pacienta do zdravotníckeho zariadenia. Čiže on, áno, záchranár vie pichnúť injekciu, vie oživiť pacienta, vie pacienta asi aj retubovať, či to má v kompetenciách, neviem presne. Proste vedia, ale to nie je ošetrovateľská starostlivosť, aby sme si to nemýlili. To znamená, že tak ako my nemôžeme lekára nahradiť sestrou, lebo sestra je zdravotnícky pracovník, aj lekár je zdravotnícky pracovník, tak nemôžeme nahradiť záchranára, teda sestru záchranára. Zdravotníckeho asistenta nemôžeme nahradiť za sestru, pretože každý máme svoje kompetencie, svoje špecifické vzdelávanie. Preto hovoríme o tom, že zdravotníctvo je silno regulovaný systém, kde je mnoho obmedzujúcich noriem, ktoré vám umožňujú alebo neumožňujú výkon povolania, pracovné postupy a tak ďalej. Všetko máme riadne vyhláškami a zákonnými normami ošetrené. Čiže takisto predchádzanie napríklad nozokomiálnym nákazom a tak ďalej. Čiže to sú prísne regulované normy a postupy, ktoré my sme povinni dodržovať, poznať ich a aplikovať v praxi. Čiže my nemôžeme jedného zdravotníckeho pracovníka nahradiť len tak iným. Preto hovoríme, že sestry sú nenahraditeľné. Ďakujem, pokiaľ sú ešte nejaké otázky, nech sa páči. Lacová Taboteva, ja sa chcem len uistiť, v akom prípade by ste teda stiahli tie výpovede, či stále zotrvávate na tých požiadavkách, alebo ste s niečo. Ako my nemôžeme sa k tejto otázke ani vyjadriť. Pretože, viete, my 4 roky sa my snažíme iniciovať vždy stretnutie na ministerstve. Ministerstvo samo od seba nikdy nás nepozvalo samo od seba, že poďte, ideme riešiť otázku zdravotníckych pracovníkov, sestier a pôrodných asistentiek. Vždy to bolo na základe našich žiadostí. Žiadosť, prizvanie, žiadosť. A my teraz sme jednoducho urobili niečo také, ako podali výpovede, pretože nás nikto nepočúval 4 roky. Nikto. Si zoberte, že v 2011 bol sľúbený zákon, ktorý v 2012 vo februári všetci odhlasovali a od 1. apríla mal vstúpiť v platnosť a v júni už bol pozastavený a bol protiústavný. Veď ako tie sestry sa dokedy nechajú klamať. A to je o tom, že neveria tomu systému, keď už boli oklamané. Prvý raz, druhý raz, dokedy? To vyjednávacie celé pôsobisko je teraz na ministerstvo. Ministerstvo musí riešiť. Ono má a priori povinnosť zabezpečiť. My máme povinnosť vykonávať povolenie, ale my keď tam nebudeme, my ho nebudeme vykonávať. Povinnosť má ministerstvo sa starať o občanov, o pacientov a už ako to vyrieši. Ak si trúfne vláda Slovenskej republiky to bagatelizovať a nechať to tak, je to na nich. Ešte jedna otázka, denník plus jeden deň. Pani Maštová, nech sa páči. Ja sa chcem opýtať, kedy uplynie výpovedná lehota v tých ďalších 5 nemocniciach? Je to od toho 1. marca, ako tiež na nás, alebo? Ak nie sú teda... A ešte len fakt jeden, koľko bolo celkovo na tom maximálnom momente výpovedný? 1367. Ak nie sú teda ďalšie otázky, tak ja vám teda ďakujem veľmi pekne za vašu účasť. Samozrejme, že predstavitelia komory a odborov vám k dispozícii aj